Triatlon nie je len šport. Je to cesta, výzva, boj so sebou samým. Triatlon spočíva v 3 disciplínach. Plávanie, cyklistika a beh, kde si človek siahne na svoje limity, či už fyzické alebo mentálne. Pri tomto športe sa stretnete s rôznymi nástrahami, ktoré musíte prekonať, no nie je to vždy jednoduché. Tému tohto filmu sme si vybrali na základe zaujímavého námetu, ktorý napísal náš spolužiak, ktorý tento šport sám vykonáva. Sme tým študentov z odboru multimédia a tvoríme študentský film o mladom chalanovi, ktorý sa rozhodol prekonať všetky svoje limity. Aby sme mohli priniesť tento príbeh na plátna, potrebujeme vašu pomoc. Každé euro nám pomôže zabezpečiť lepšiu techniku, priestory, prepravu pre štáb a vlastne všetko, čo je potrebné na nakrúcanie dobrého filmu. Chceme týmto filmom inšpirovať, motivovať a poukázať na to, že nič nie je nemožné. A vy môžete byť súčasťou. Prispieť môžete ľubovoľnou čiastkou a tak pomôžete tento príbeh priviesť k životu. Každý príspevok má obrovskú hodnotu a preto sme si pre vás pripravili rôzne odmeny, ktoré vám radi ako poďakovanie odovzdáme.